Túto reláciu vám prináša overenie-kilometrov.sk. Vítajte pri ďalšom videu Busmania.sk, dneska z ďalšej série olympijských hier, bobovanie. Budeme opravovať našu Oktaviu, zasa tu mám Tomáša, ktorý mi s tým pomôže a budeme sa snažiť ju nerozbiť. Presne, a tak ako ste vraveli, v poslednom videu máme väčší zdvihák, čiže konečne bude sa nám robiť oveľa lepšie. No už uvidíme, čo dokážeme vlastne v takýchto domáckych podmienkach v podstate. A spartanských podmienkach. Presne, a vy ste to chceli, vy ste písali, že tie diely sú drahé, my sme si nakúpili vlastne mimo autoservis, ako bežní ľudia, a uvidíme, že ako nám to pôjde. Takže. Hej. Čiže toto video treba brať s nadhľadom, robíme to, čo sa dá svojpomocne spraviť a túto u nás štúdiu, s tým, čo máme. A sú určité veci, ktoré jednoducho už budeme musieť ísť do servisu, lebo to tu jednoducho nedáme. Tak. Takže poďme na to. Poďme sa do toho. No a nakoľko nás čaká takto krásna Octavia na rozsiahlý servis, ideme sa pustiť do nápravy, vymeníme spodné rameno, vymeníme brzdový kotúč, brzdové obloženie, brzdové hadičky a samozrejme aj tlniče s hornými uloženiami, vďaka ktorým sa to auto nechovalo na ceste tak, ako sa malo. Ale tu sú saxy, niekto zainvestoval. Vážený, keď si doma takto odpravujete do izby a vymeníte kotúče, tak ten kotúč má taký poistný šrok a zväčša nejde povoliť a nám sa podaril. Ja vám to hneď ukážem. Pozrite sa. Ideálne je, keď ten šrobík je imbus, lebo vidíte, tá hlavička tu už je nahlodaná, jak Jožové psychické zdravie z nás. Takže toto tam asi naspäť nedáme, pokiaľ nebudeme musieť. Teraz vlastne už môžeme s pokojom na duši demontovať aj trasiatko. Ako vidíte, je to všetko brzdového prachu a hrdze. A ten kotúč tiež nám vibroval pri brzdení. Voľným okom to nevidíme, ale to zvolnenie tam kľudne môže byť. Už len z toho použitia možno nekvalitného materiálu pri kúpe tých nových kotúčov. No a Jožko si podal, o tom sa stará o rozsýpaný spodný kryt a my si ideme vybrať čab riadenia. A nakoľko je zapečený, nejdem potom teraz nejak silovo búchať a strácať čas, máme takýto parádny prípravok, ktorý si len takto jednoducho. Ja viem, že chromové orechy na razový vyťahovák nie sú ideálne, ale iné tu nemám. A vidíte? Neviem, či ste to pekne videli. Tento extraktor nám úplne rýchlo, bez akéhokoľvek klepania a búchania, takto jednoducho vybral ten čap, ktorý si už len jednoducho vyberieme, namažeme závit a dáme tam nový. Ale vidíš, že tento to robil pred nami, nebol a namazal ten závit. Vidíš, to je... Takto sa to robí. Tu môžete vidieť rozdiel vo veku viac menej. Ale samozrejme aj my si to všetko namažeme, aby tento to bude náhodou raz o... Je to Octavia, takže o 10 rokov opravovať, nech si nepovie, že bože, toto boli taký k***. Tam ide čo najviac, ale ne moc. Dáme naspäť čapičku. A nech to tam zajde všade. No už som zvedavý na vaše komentáre, že jak to Jozef vymyslel, jak to Jozef robí a toto sa robí vôbec ináč a čo to tu fušuje. A áno, fušujem. Snažím sa to robiť čo najlepšie.
Treba to brať s nadhľadom. No a Jožko rozobral manžetku bez poškodenia, čo niekedy ide fakt ťažko, lebo toto je skôr taký silikón, ale väčšinou tam môžete vidieť takú čiernu gumu. A takto nejak by to malo vyzerať. Takže teraz sme vlastne tomu čapu, tým, že sme si vlastne len rozobrali, predĺžili životnosť možno 10 000 km. Takže... No, teraz to tam ešte namotovať naspäť. No, hojde. Takže vidíte, teraz keď sa to pekne natlačí, tak... Tak, cvak. Tak. Krásne. Ešte zaistiť. To už nechám na teba. Zaistiť. A máme hotovo. To si rozobral, to si poskladaš. To si aj poskladaš. Tu máme bumerang. Ako vidíte, poď bližšie. Tak, toto je rameno, v podstate na rozdiel od bavoráku, napríklad 4-6 alebo 3-6. Tu máte vymeniteľný čap, čiže vlastne na troch šroboch a silé bloky sú vlastne prelisovateľné. My sme kúpili ale nové, lebo robíme to v domácich podmienkach a málo kto má v domácich podmienkach lis. Takže sme radšej kúpili nové a ako vidíme, tieto ramena už boli menené a no, vidíte, ten silný blok už je úplne otrhnutý. Od toho púzdra jeden aj druhý a... Aha, tu ešte si môžeme pozrieť, koľko má to auto rokov? 20. No, aha, tu máme ešte logo. Audi, Škoda, Germany. Takže ten 20-ročný silný blok tu stále je. Tak uvidíme, ako sa to bude chovať na ceste. Toto najväčší frajer na dedine, si pochám. Najväčší frajer, jednotková ovca, pohrizená, aké by bolo, žuli týždeň. A čipnúť ju, čipnúť. Čo plechto krývy, dotrhané, dohumplované. Jaké by tam sepa tošil klipo vnútri. Ešte si očistíme dosiadacie plochy brzdových doštičiek, aby ľahšie chodili, nesekali sa. A takisto si očistíme všetky plochy, kde vlastne, dajme tomu, niečo šrobujeme, čiže aj ten strmeň, aj čapík, aby v podstate sadli na do čistého, jak sa povie. Takže ideme na to. Ty môžeš kliknúť na dvieš, ako máš v starom Worde takú tú spinku a to je, že pomoc, toto som ja. Spínka. Okay, no. Tak a teraz nás v podstate čaká len to, že Jožko hore uvoľní uloženie tlmiča a my si ho pekne jednoducho vyberieme. Tak. A ako vidíte, táto strana je na tom ešte horšie. Teórie hovoria aj to, že ako naša vozovka na Slovensku nie je až tak kvalitná, tak na jednej strane cesty sú proste viacej výmolov, viacej dier, takže jedna strana mod ide vždy skôr ako tá druhá a takisto aj šoférové dvere vždy hrdzajú vlastne ako prvé, takže napíšte nám do komentára, aké máte vyskúsenosti napríklad. Máme tu už tlmič aj so strunou, musíme si ale dole stiahnuť strunu, pretože strunu nahodíme k novému tlmiču, nekupovali sme novú, lebo tieto vyzerajú, že ich dokonca niekto asi aj menil, nevyzerajú na 20 rokov. No a máme tu k tomu takéto sťahovaky, ktoré vlastne sa tu takto zachytia a len priklepovkou a snad to dáme, hej, dáme dole tak, aby nám hlavu nerozbilo. A ak náhodou, že sa nevyznáte až tak do auta, začínate len s tým, vždy nerobte to sami, buďte s niekým, kto už to aspoň raz má za sebou, lebo tá pružina má veľký tlak a tie sťahovaky v podstate ho držia. Čiže ak sa vám náhodou stane, že sa vám jeden posunie a nie sú kolmo proti seba, tak tá pružina môže streliť a môže dojsť k veľmi škaredému zraneniu. Takže... No a samozrejme, nám niečo chýba a konkrétne to je dlhá 21-ka, takže použijeme... Orek na sviečky. Tak či, musí si pomôcť. Musíš si, a či to vôbec pôjde. Minúta pravdy. Orek na sviečky. Orek na sviečky.
manžery sme objednali nové. Aj s dorazmi. A vždy to objednávate nové skrz to, že ona síce není roztrhnutá, ani táto ešte dobrá, len ten materiál už je, môže byť oslabený. A ona vlastne slúži na to, že ten prach, ktorý vlastne ako jazdíte po cestách, tak sa vám dostane na ten tlmič. A on vo vnútri má také drobné tesnenia a postupne, čím vlastne viacej pracuje, tým vlastne viacej ho vybíja. A ako môžeme vidieť, že toto tu s tlmičom, vidíte, to je... Rukou by si nemal spraviť. Toto by som to nemal urobiť a Jožko, podaj nový a si to porovno porovnáme. Aby sme videli. Teraz skús pekne zaprieť na oba. A ukáž sa. Aj ten ľavý dan, dobre. Tak, vidíte. Ale tento napravo ide lahulinko jak nič, ten sa vlastne už ani nevracá naspäť. Tento hneď vyšiel. Je dôležité, aby tá pružina presne zapasovala do toho tanierika, lebo ona keď sa skríži, si to možno voľným okom nevšimnete, ale aj to uloženie sa niekedy stane, keď je pridreté, hopa, tak ten tlmič sa točí a keď sa pridrie, tá struna sa namáha a zvykne praskať. Napríklad na starších Citroenoch úplne bežná vec, že nejaká pridretým ložiskám hore praskne predná pružina, takže šup s ňou na auto. Jožko mi bude asistovať, lebo hore je ten tlmič zaistený maticou. A ideme na to, potom si ho nasunieme na otoč, osadíme spodné rameno a brzdy a tak ďalej. No a takto si to tu musím ja vytrpeť pod autom, kde sa modlím, aby to rameno nespadlo. Musím prichytiť šrob, lebo však normálne to robíš na zdvihaku a tam není probléma. Ale tuto problém je. Tak. Máme, počkaj, držím a počkaj, však mi hlavu odídeš. No a už v podstate máme hore nové rameno, nový tlmič a ideme už zakladať čab riadenia. A samozrejme, toto auto asi aj nevieme, či budeme musieť na geometriu alebo nie. Určite pôjdeme na geometriu. Takže keď už to máte napríklad doma rozobraté, určite aj my si očistíme tento závit, v podstate, ktorý slúži ako excenter pre ten čab. Na geometrii sa aj môže vám veľmi ľahko stať, keď máte aj nové auto a toto tu zahrdzavie, tá geometria môže byť zrazu raz tak drahá, lebo oni s tým nevedia proste pohnúť. Nie, takže... no, v najhoršom prípade treba vymeniť. Tak. Takže my to všetko namažeme, očistíme a na geometrii budú chlapci šťastní, budú nám tlieskať a že... A geometriu nezabúdajte robiť každý rok. Ne, že raz za históriu, za 10 rokov, keď sa vymenia ramena, ale jednoducho každý rok, pred každou zimou alebo po zime, spraviť geometriu. Lebo to auto jednoducho ide, ono pracuje, všetko sa vyhegáva, treba robiť geometriu. Nový kotúčik dáme hore, náboj sme si trošku namazali, aj predtým už bol namazaný, takže aby sa ten kotúč neprilepil. A budúcemu majiteľovi sme ešte urobili takú malú službičku. Sme mu tam v podstate pekne narezali vlastne na plochý šrobovák, ja mu to úplne že sitom dotiahnem, aby aj keď tá hlava už sa strhne, tak stále v podstate zoberie plochý šrobovák a dá to von. Lebo niekedy dostať tohto malinkého vonku je pekná robota, takže je to dobré mať v dobrom stave a nezabúdať na to, že vy, ktorí doťahujete veci, že na fest, tak tento šrobík nemá na starosti prakticky nič. On je len vyslovene ako taká malinká poistka, lebo celý ten kotúč drží na mieste šrob kolesa a je ich 5, takže tento malinký štvorka závit nehrá nejakú rolu. Ideme už v podstate dávať nové obloženie. A aby sa nám to robilo jednoduchšie, sme si kúpili takúto celkom akože peknú sadu firmy Rato. Áno, viem, že je to poľské, ale na takéto sade není čo pokaziť. Stalo to asi tuším nejakých 35 eur a určite, keď chcete doma robiť auto, tak si to kúpte, lebo ušetríte čas sami sebe a v
pôjde vám robota určite lepšie od ruky. A funguje to tak, že nasadíme si ten nástavec podľa veľkosti prasiatka. Tento pliešok slúži vlastne iba na zapretie, takže si ho takto nasunieme. Dúfam, že to robím všetko podľa správnosti. A teraz už môžeme sa zaprieť do toho prasiatka. Čo, keby som to nerobil naopak, tak je dobre, ale môžete vidieť, že funguje to takto pekne a nepotrebujete sa trápiť ničím. Pekne si to prasiatko stlačíme a je to perfektné. Tak a môže ísť na rad nové obloženie. Máme vlastne hotovo, všetko sme nahodili, všetko sme namazali, čo má byť namazané. Cca nám to vyšlo asi za nejaké necelé 2 hodinky. Pozerám sa na Jožka, lebo on pozeral na čas. A takže vidíte sami, že v domácich podmienkach vlastne si to asi viete tiež urobiť za nejaký normálny čas. Robilo sa to asi veľmi podľa mňa dobre, si myslím, a vidíte výsledok. Teším sa, vyskúšame to určite na ceste, či to búcha, trasie, pláve. Ale verím tomu, že to bude dobre, takže hej. Pokračujeme na ďalšie asi. Teraz ešte vyčistíme ten neskutočný bordel, čo spod toho auta vypadlo, dáme kolesa a potom sa ide na zadne. Áno, lebo toto, čo vidíte, nie je piesok. To je karbon prechudobný. To je hrdza. No a už máme prasátko dole a ako vidíme, tu už to obloženie je asi pod tou toleranciou, ktorá je bezpečná. A znova to isté, stiahneme si prasiatko, máme na to prípravok, takže nám to verím, že pôjde dobre. A aj tlmiče vonku, takže skladáme ďalej. Ten pred nami všetko krásne namazal, takže mu veľmi pekne ďakujeme, že všetko ide tak ľahko vďaka neznámemu mechanikovi a hrdinovi pre nás. Išlo to mi v pohode, akože ľudia v komentároch mali určite pravdu, že toto auto si je fakt jednoduché a ja si myslím, že toto tu je zvládnutelné asi po jednom YouTube videu, možno práve aj to naše. No máme za sebou prvú etapu záchrany tohto vraku, poviem to na rovinu vraku. Vymenili sme teda tlmiče, brzdy, ramena, nejaké tie čapy, kopu šrobov a všelijakých spojovacích materiálov a cena bola 420-430 eur za všetky tieto diely. Áno, ja viem, niečo sme si mohli prelisovať, no list nemáme. Takže cena myslím, že je veľmi dobrá. Samozrejme, tieto diely sa neradia medzi tie špičkové diely, ktoré sme tam dali, ale išli sme takou zlatou strednou cestou, aby nám to aj vydržalo a nebol to vyslovene nejaký odpad. Takže určite sa tešte na ďalšie etapy, ktoré s týmto autom nás čakajú, ako je výmena brzdovej kapaliny, základných motorových kapalín, olej, filtre a tak ďalej. Takisto deravý výfuk aj s tou super koncovkou, tak, to tak, musí tak. Všetko von, musíme to vymeniť. No a najväčšia otázka je, že ten lak už tuto vpredu sa šupé a vlastne tu je už taký zažratý ten prach, že ani nejde dole, čiže už je súčasťou laku. No a otázka je, že či ho máme len umyť, alebo sa pustiť nebodaj do takého celolaku, takého svoj. Ale áno, samozrejme v našich podmienkách, to znamená, že si to svojpomocne obrúsime, ošetríme koróziu, dáme to do plniča, kúpime farbu. Niečo vyklepeme, presne tak. Vymeníme. A možno, keď nájdeme pod týmto lakom 3 rovnaké symboly, tak neviem, to auto ožije, lebo to už je fakt jak stierací los celé. A povedzte vy, tešíme sa v komentároch rozhodne, povedzte svoj názor, že či takýto vrak sa oplatí zachraňovať, alebo už len ho nechať svojim životom dožiť. Lebo predsa je to výbava Laurin Clement a ináč mimochodom, to je ďalšia vec, pomôžte nám. Pomôžte nám nájsť
výbavu, Laurin and Clement, konkrétne tie predné sedačky, pretože tie máme roztrhané a nevieme ich nikde zohnať v tejto farbe, je to koža, svetla, takže keby niekto mal na predaj alebo poznal niekoho, kto má na predaj, určite píšte. A samozrejme píšte do tých komentárov, čo teda s týmto autom, či pokračovať s veľaďovaním, alebo len udržať ho technicky pri živote, až na ZSTK-čka nerozdelí. Nezabudnite dať odber na tento YouTube kanál, ísť na naše sociálne siete, na Instagram a Facebook a tam dať takisto like alebo odber. A ak som to ešte nespomenul, tak na Facebooku bude aj presný zoznam týchto dielov. Tak. Vidíme sa v ďalšej etape. Čau. Našou ovečkou.